kultúra, show business. Športové udalosti. Teatry, realita bez komentára. Najhľadanejší svetový terorista Bin Laden je nezvestný, tvrdí to afgánske hnutie Taliban. V Pakistane pokračujú nepokoje a zahraniční diplomati opúšťajú krajinu. Slovensko sa aktívne zúčastní európskeho ťaženia proti terorizmu. Vítajte pri vysielaní Teatry. Naša spravodajská stanica tu od tejto chvíle bude pre vás 17 hodín denne, od 7 ráno do polnoci. Želám príjemný večer. Teatry poprvýkrát vysielala v deň barbarských teroristických útokov na USA 11. septembra. Vojna proti terorizmu je od tohto To kompenzácie celkom bežné a myslím si, že mali by sme to robiť aj my. Pán minister, ďakujem za rozhovor. Spravodajskej službe. Myslíte si, že po prípadnom návrate HZDS k moci by mohlo Slovensko byť aktívnou súčasťou Európskej protiteroristickej aliancie? Nesúhlasím úplne s tým, čo ste povedali, pretože aj počas obdobia, aké bol... Nemusíš sa ani pohnúť. Easy kartu si dobiješ aj SMS-kou. Pomocou nej si kredit dobiješ kdekoľvek a kedykoľvek. Buď si easy, alebo nie si. Príjemný deň a dobrú náladu v každom počasí vám želá Investičná a rozvojová banka. Ohlasujú návrh.